Nahá žena beží mestom a dav ju bije. Vedľa nej kráča muž, ktorého drží na lane pripevnenom k jeho telu a každý sa pozerá. Toto nebol trest pre zločincov, ale pre tých, ktorí milovali nesprávneho človeka. To, čo práve vidíš, nebola výnimočná scéna. V niektorých mestách južného Francúzska sa takýto trest stal bežnou súčasťou života. Volal sa jednoducho beh alebo la course. A jeho cieľ nebol len potrestať, ale ponížiť. Odsúdený, žena a jej milenec museli prejsť mestom pred očami všetkých. Niekedy nahý, inokedy len v spodnom odeve. Pred nimi kráčal mestský vyvolávač, ktorý trúbením a hlasným volaním oznamoval ich zločin. Jeho úloha bola jasná – pritiahnuť čo najväčší dav. Čím viac očí, tým väčšia hanba. Trasa nebola náhodná. V niektorých mestách bola presne určená. Viedla cez hlavné ulice, námestia a križovatky. Práve tam sa zhromažďovali ľudia, aby sledovali, čo sa stane. A neboli len pasívnymi divákmi. V niektorých prípadoch mali právo, alebo aspoň tichý súhlas, zasiahnuť. Byť, kričať, vysmievať sa. A potom tu bol detail, ktorý mal všetko ešte viac ponížiť. V niektorých oblastiach musela žena kráčať pred svojim milencom a držať lano, ktoré bolo pripevnené k jeho telu. Symbolika bola krutá a jasná. Vzťah, ktorý bol považovaný za tajný a intímny, sa teraz menil na verejnú hanbu. Každý krok bol pripomienkou ich viny. Tento trest nebol len o nich. Bol to odkaz pre všetkých ostatných. Mestský vyvolávač často kričal vetu: kto urobí to isté, skončí rovnako. Nebola to len hrozba, bola to ukážka. A hoci sa môže zdať, že ide len o poníženie, následky boli oveľa hlbšie. Takéto verejné odhalenie nepoškodilo len tých dvoch. Zničilo povesť rodín. Odhalilo zradu manžela pred celým mestom. A niekedy spustilo reťaz udalostí, ktoré nekončili len hanbou, ale krvou. Pretože v momente, keď sa nevera prestala skrývať, niektorí muži už nepotrebovali súd. Nie všetky prípady nevery končili na ulici pred davom. Niektoré sa skončili oveľa skôr a oveľa krvavejšie. V ranom stredoveku prežívali staršie právne zvyky, ktoré dávali mužovi extrémnu moc nad telom a životom jeho manželky. Ak ju prichytil pri nevere, nešlo len o zradu. V očiach spoločnosti išlo o čin, ktorý mohol byť okamžite potrestaný. Bez súdu, bez svedkov, bez odvolania. Podľa týchto tradícií mal manžel právo zasiahnuť priamo na mieste. Niekedy to znamenalo brutálne fyzické potrestanie. Inde to mohlo zájsť ešte ďalej. Zabitie ženy aj jej milenca nebolo vždy považované za zločin, ale za reakciu na porušenie poriadku. A nebol to len manžel. Otec, brat alebo iný mužský príbuzný mohol napadnúť muža, ktorý poškvrnil česť ženy pod jeho ochranou. Tieto činy neboli len osobnou pomstou. Boli vnímané ako obrana rodiny, mena a postavenia. No ešte desivejšie bolo, čo nasledovalo, ak žena prežila. V niektorých prípadoch bola verejne potrestaná, ostrihaná dohola, vyzlečená a vyhnaná z domu pred očami príbuzných. Potom ju prehnali dedinou, bičovali a vystavili posmechu. Tento akt nebol len trestom, bol signálom. Táto žena stratila všetko. A čo jej milenec? Ak ho chytili, čelil rovnakému násiliu. Ale ak unikol, všetka vina padla na ženu. Spoločnosť bola nastavená tak, že práve ona niesla dôsledky. Jej telo, jej reputácia, jej život. Je dôležité pochopiť jednu vec. Toto nebol chaos. Nebola to náhodná brutalita jednotlivcov. Bol to systém, ktorý považoval takúto reakciu za pochopiteľnú, niekedy dokonca oprávnenú. A práve tu sa dostávame k otázke, ktorá všetko vysvetľuje. Prečo bola nevera ženy vnímaná ako niečo tak nebezpečné, že za ňu ľudia umierali? Prečo taká brutalita? Prečo bol jeden vzťah schopný zničiť život, alebo ho rovno ukončiť? Odpoveď nie je o láske, ani o zrade. Je o krvi. V stredoveku bolo všetko postavené na rodine, na mene, dedičstve a pokračovaní rodu. Každý majetok, každé postavenie, každá výsada sa odovzdávala ďalej. A jediný spôsob, ako zabezpečiť, že dedič je legitímny, bolo mať istotu, kto je jeho otec. A práve tu vznikal problém. Ak mala žena vzťah s iným mužom, vznikala pochybnosť. Dieťa, ktoré porodila, mohlo patriť niekomu inému. A to nebolo len osobné zlyhanie. To bola hrozba pre celý rod.
Majetok mohol prejsť na cudziu krv. Rodová línia mohla byť poškvrnená a meno, ktoré sa budovalo generácie, mohlo byť založené na klamstve. Preto sa na neveru ženy nepozeralo ako na morálny prehrešok. Vnímala sa ako útok na samotné základy spoločnosti. Zatiaľ čo muž mohol mať vzťahy mimo manželstva, pokiaľ nezasahoval do manželky iného muža, žena túto možnosť nemala. Jej telo bolo priamo spojené s otázkou dedičstva. Každé jej rozhodnutie malo dôsledky, ktoré presahovali ju samotnú. A práve preto bola reakcia taká extrémna. Nešlo len o potrestanie, šlo o kontrolu, o zastrašenie, o snahu zabezpečiť, že sa niečo také nikdy nestane. Keď spoločnosť verí, že jeden čin môže zničiť celé generácie, prestáva byť mierna. A ak bola nevera ženy hrozbou pre majetok a rod, potom dáva zmysel, prečo ju začali vnímať nie ako osobu, ale ako niečo, čo patrí niekomu inému. Ak bola nevera ženy hrozbou pre rod a dedičstvo, potom jej telo nebolo vnímané ako jej vlastné. V stredovekej spoločnosti bola žena často chápaná ako súčasť majetku muža, najprv otca, neskôr manžela. Nešlo o metaforu. Tento pohľad sa premietal priamo do zákonov a spôsobu, akým sa riešila nevera. Keď žena vstúpila do manželstva, nešlo len o vzťah dvoch ľudí. Bol to záväzok, ktorý mal chrániť majetok, rod a spoločenské postavenie. A práve preto bola nevera vnímaná skôr ako porušenie vlastníckeho práva, než ako osobná zrada. Ak mal muž pomer s inou ženou, spoločnosť to často tolerovala, pokiaľ nezasahoval do vlastníctva iného muža. Ale ak sa žena stretla s iným mužom, situácia bola úplne iná. V tom momente nešlo len o ňu. Šlo o niečo, čo patrilo niekomu inému. A preto sa tresty netýkali len jej. Potrestaný mohol byť aj muž, ktorý s ňou mal vzťah. Nie preto, že porušil morálku, ale preto, že zasiahol do cudzieho manželstva. Bol to konflikt medzi mužmi, v ktorom žena často nemala kontrolu nad tým, čo sa deje. Tento pohľad vysvetľuje aj brutalitu niektorých trestov. Neboli len o ponížení alebo bolesti. Mali obnoviť poriadok. Ukázať, že hranice boli prekročené a že to má následky. Ale nie všetci s týmto prístupom súhlasili. S postupom času sa objavil silný hlas, ktorý začal hovoriť niečo úplne iné. Hlas, ktorý tvrdil, že nevera nie je len zločin proti mužovi, ale hriech proti Bohu. A práve tam začína konflikt, ktorý zmenil celé pravidlá hry. Keď sa do toho vložila cirkev, pravidlá sa na prvý pohľad zmenili. Podľa náboženského učenia bola nevera hriechom pre každého. Nezáležalo na tom, či ide o muža alebo ženu. Mimo manželský vzťah bol porušením manželského sľubu. A čo je dôležité, cirkev odmietala jednu vec, ktorá bola dovtedy bežná. Zabíjanie. Aj keď boli dvaja ľudia prichytení pri čine, podľa cirkevných pravidiel ich nebolo možné zabiť. Hriech sa mal riešiť inak. Pokáním, ľútosťou a návratom späť k manželstvu. Ideál bol jasný. Zachovať manželstvo za každú cenu. Nevera sa dokonca stala jediným dôvodom, pre ktorý cirkev vôbec umožňovala rozchod. Ale ani ten nebol úplným rozvodom v dnešnom zmysle. Verný partner mohol odísť, no ani jeden z nich sa nemohol znovu zosobášiť, pokiaľ ten druhý ešte žil. A ak sa rozhodli zostať spolu, nemohli mať medzi sebou intímny vzťah, kým vinný partner neprešiel pokáním. A to mohlo trvať dlho. Niekedy to znamenalo mesiace alebo roky obmedzení, modlitieb a verejného priznania viny. Na papieri to znie miernejšie, menej krvi, viac odpustenia. Lenže realita bola oveľa zložitejšia. Aj keď cirkev hlásala rovnosť, že nevera je hriech pre mužov aj ženy, spoločnosť to nevnímala rovnako. Tlak, hanba a tresty dopadali stále oveľa tvrdšie na ženy. Ich nevera bola stále spojená s otázkou dedičstva, majetku a cti rodiny. Tak vznikol paradox. Na jednej strane systém, ktorý sa snažil o odpustenie. Na druhej strane spoločnosť, ktorá požadovala potrestanie. A niekde medzi tým stáli ženy, ktoré často niesli najväčšie dôsledky. Pretože aj bez rozsudku smrti existovali tresty, ktoré dokázali zničiť život pomaly, verejne a nenávratne. Nie každý prípad nevery končil krvou. Ale to neznamená, že končil lepšie. V mnohých mestách a komunitách existovali tresty, ktoré mali jediný cieľ – zlomiť človeka bez toho, aby ho zabili. A práve preto boli často ešte desivejšie. Jedným z najčastejších trestov bolo verejné poníženie. Nie ako jednorazový moment, ale ako niečo, čo sa s človekom nieslo celý život. Žena mohla byť verejne bičovaná, vystavená pred davom alebo prinútená priznať svoju vinu pred komunitou. Každý vedel. Každý si pamätal. A potom tu bol symbol, ktorý bol viditeľný na prvý pohľad. Vlasy.
V niektorých prípadoch boli žene ostrihané alebo úplne oholené. Nebol to len fyzický zásah. Bol to znak hanby, ktorý ju označil pred všetkými ostatnými. Kamkoľvek išla, niesla si dôkaz toho, čo sa stalo. Nasledovalo vyhnanie z domu. Strata ochrany, postavenia, identity. Žena, ktorá bola predtým súčasťou rodiny, sa mohla zo dňa na deň ocitnúť bez všetkého. Bez majetku, bez mena, bez miesta, kam by patrila. A aj keď prežila, spoločnosť nezabúdala. Jej povesť bola zničená. Možnosť nového začiatku prakticky neexistovala. Každý pohľad, každé stretnutie, každé slovo bolo pripomienkou jej zlyhania. Toto bol trest, ktorý nekončil a práve preto bol účinný. Nebolo potrebné zabíjať, keď bolo možné človeka odstrániť zo spoločnosti iným spôsobom. Pomalšie, tichšie, ale rovnako definitívne. Lenže systém sa postupne menil. Nie preto, že by ľudia boli zrazu milosrdnejší, ale preto, že začali hľadať spôsob, ako túto situáciu kontrolovať inak. Pretože keď sa do hry zapojili súdy, nevera sa prestala riešiť len emóciami a začala sa riešiť pravidlami. Keď sa do riešenia nevery naplno zapojili súdy, brutalita sa nezačala vytrácať, len dostala inú podobu. V mnohých častiach stredovekej Európy preberali tieto prípady cirkevné súdy. Inde, najmä v mestách južného Francúzska, zasahovali mestské autority. A hoci ich prístup nebol vždy rovnaký, mali spoločný cieľ – dostať neveru pod kontrolu. Už nešlo len o okamžitú reakciu, hnev alebo pomstu. Nevera sa začala riešiť ako priestupok, ktorý má svoj postup, svoje pravidlá a svoju cenu. Jedným z najčastejších trestov sa stali pokuty. V niektorých mestách si mohli vinníci vykúpiť hanbu, zaplatiť sumu, ktorá predstavovala približne týždeň až 2 práce pre bežného človeka. Nebola to zanedbateľná suma, ale zároveň ani úplne nedosiahnuteľná pre každého. A práve to vytvorilo zvláštny paradox. Tí, ktorí mali peniaze, sa mohli vyhnúť verejnému poníženiu. Zaplatili a ich prípad sa vyriešil tichšie. Bez davu, bez kriku, bez hanby pred celým mestom. Ale tí, ktorí si to nemohli dovoliť, tí skončili na ulici. Beh, bičovanie, verejné vystavenie. To všetko dopadalo najmä na chudobných. A ešte častejšie na ženy, ktoré mali k peniazom výrazne obmedzený prístup. Výsledok bol jednoduchý. Rovnaký zločin, ale úplne iný trest. Súdy mali ešte jeden cieľ – zachovať manželstvo. V mnohých prípadoch sa snažili o zmierenie, pokánie, dohody medzi manželmi, dokonca aj formálne zmierovacie zmluvy. Myšlienka bola jasná. Udržať rodinu pokope, aj keď bola narušená. Lenže nie každý bol ochotný odpustiť a nie každý chcel, aby sa jeho hanba riešila potichu. Pretože v niektorých prípadoch sa nevera nestala len súdnym sporom, ale verejnou vojnou, v ktorej už nešlo o zákon, ale o česť. Dlho sa zdalo, že pravidlá sú jasné. Žena nesie následky, muž sa im často vyhne, ale v neskorom stredoveku sa niečo začalo meniť. Niektoré súdy, najmä v severnom Francúzsku či v mestách ako Toulouse alebo Londýn, začali pristupovať k nevere inak. Postupne sa objavujú prípady, kde neboli stíhané len ženy, ale aj muži. A nie náhodou. Pod vplyvom kresťanského učenia sa začal presadzovať nový pohľad na manželstvo. Muž už nebol len majiteľom vzťahu. Bol zodpovedný nie len za seba, ale aj za morálny stav svojej rodiny. Ak porušil manželský sľub, nešlo len o osobnú slabosť. Bol to jeho vlastný hriech. A práve preto sa stal legitímnym cieľom súdov. Niektoré záznamy naznačujú, že v určitých obdobiach boli muži dokonca stíhaní častejšie než ženy. Nešlo o rovnosť v modernom zmysle slova, ale o zmenu v tom, koho spoločnosť považovala za zodpovedného. Muž mal konať, kontrolovať, udržiavať poriadok a ak zlyhal, niesol následky. Tento posun bol pomalý a nejednotný. V mnohých oblastiach sa staré predstavy držali ďalej. Ale niečo sa už nedalo zastaviť. Myšlienka, že vina neleží len na jednej strane. Lenže ani tento pokrok nedokázal odstrániť to najdôležitejšie. Hanbu, hnev, pocit zrady. A práve tie často rozhodovali viac než akýkoľvek súd. Pretože keď sa spojí zákon, spoločenský tlak a osobná pomsta, výsledok je často rovnaký. Keď sa na to pozrieš spätne, systém dáva zvláštny zmysel. Zákony existovali, súdy fungovali. Cirkev hovorila o odpustení. A napriek tomu, to celé často končilo smrťou. Nie vždy priamo rozsudkom, ale ako dôsledok všetkého ostatného. Nevera v stredoveku nebola len osobná chyba. Bola to verejná udalosť. Niečo, čo zasahovalo rodinu, majetok, meno a česť.
A práve česť bola niečo, čo si ľudia chránili za každú cenu. Keď sa nevera odhalila, spustila reťazovú reakciu. Najprv hanba, potom hnev, potom tlak okolia, rodina, susedia, komunita. Všetci vedeli. A každý mal názor, každý súdil, každý očakával, že sa niečo stane. A niekedy sa to vymklo spod kontroly. Aj keď cirkev zakazovala zabíjanie, realita bola iná. Muži konali v afekte, rodiny chránili svoju česť. Násilie sa ospravedlňovalo ako reakcia na zradu. A hranica medzi trestom a pomstou sa rýchlo strácala. A potom tu bola ešte jedna vec. Zúfalstvo. Niektoré príbehy ukazujú, že ženy, ktoré čelili hanbe, stratili všetko. Meno, rodinu, budúcnosť. A rozhodli sa sami ukončiť svoj život, aby unikli tomu, čo ich čakalo. V ich očiach to bol jediný spôsob, ako získať späť aspoň kúsok kontroly. Takto sa systém uzatváral. Nie jedným zákonom, nie jedným trestom, ale kombináciou strachu, hanby a spoločenského tlaku, ktorý bol tak silný, že z neho nebolo úniku. A práve preto tieto príbehy dodnes pôsobia tak desivo. Nie preto, že by boli vzdialené, ale preto, že ukazujú, čo sa stane, keď spoločnosť rozhodne, že jeden čin si zaslúži všetko stratiť.